Čaute, teda Damo Green a vítam pri ďalšej časti z hry Stickman Ice Hockey. A dneska už som konečne to nastavil, čiže dneska si zahráme za Pittsburgh Penguins. Ako už viete, tí, ktorí vás fadia Pittsburghu Penguins, tak už môžete vedieť, že teraz hráme proti Washington Capitals. Čiže taký zápas presne bude aj dneska, čiže bude to a ja sa toho pustím, zatiaľ si to tu nainštalujem alebo Wi-Fi, takže môžem počkať. Takže som späť a volal mi kamoš, čiže prepáčte za tento zvonenia, mám Nokia 3310, takže tak. Takže ako vidíte, hráme proti Pittsburgh, my sme Pittsburgh Penguins proti Washington Capitals a už tie tabulky už poznáte. Boston proti Tampa Bay, čiže tak. No, asi si to dáme, keďže sú oni na svojom štadióne, tak si dám ja, že by sme boli bieli, klasika, oni červení. A môžeme sa rovno do toho pustiť. Fuck off, ja hrám na svojom štadióne, čiže ako som to pokazil. Môžeme sa rovno do toho pustiť. A neviem, či by som to asi nemal nahrať, lebo mám málo ukladacieho priestoru, tak dúfam, že to vydrží. Takže Pittsburgh Penguins proti Washington Capitals, dúfam, že to vyhráme a ja sa budem snažiť, aby Washington Capitals nevyhral, hlavne aby Sidney Crosby, môj obľúbený hráč, dal zo pár tých gólikov. Čiže ja sa pokúsim, aby sme fakticky vyhrali. Takže prvá strela, ale to sa nepodarilo nám. Odrazila sa to od jeho ruky. Skúsime ďalšiu strelu, či sa nám to nepodarí, skúsime z druhej. Ale je to krásna situácia, ale washingtonský brankár, vlastne obranca, zakročil, čiže sme nezískali puk do ďalšej strely. Kebyže viacej získame, tak určite by sme dali gól, ale ich obrana je taká super, no vidíte proste. Dorážky určite dávať nebudeme, lebo oni sú možno dosť silní aj v tejto hre, čiže bude to dosť ťažké. Ako vidíte, brankár získal puk a sa mi nepáči, že proste brankár ide vždycky vlastne po tom puku, že keď som pri ňom blízko, tak vždycky mi ten puk oberie a ma úplne zhodí na ľad, čože už je také nefér, nechcem, aby bol zlý. No takže, hráme ináč bez offsideov, ani aj bez icingov, tak to za kúsok zakotkal. Viete čo, nepochopím. Chcem povedať, že som sa proste serem na to, proste hráme zápas a to nám nevadí. Dúfam, že ma dobre počujete. Ja si ináč chcem dať kúsok hlas, aby to bolo mnoho lepšie. Ináč ďalší zápas bude určite proti, ak to ten zápas vyhráme, ale toto je krásny gól od Washington Capitals. Fúha, no tak ako som zakecal, to je pravda, neriešil som zápas. Ale mi to určite Pittsburgh Penguins sa bude snažiť dať gól, určite to nie je ešte prehraté. Stále môžeme tú druhú tretinu, alebo tretiu tretinu napraviť. Určite hej, ale super príležitosť, wow. Ich brankár nemal šancu toto strelu chytiť. Wow, krásny vinkel. Krásny.
Takže vyhrávame 1-1, som čakal, že prvú tretinu už gólik nedáme, ale ako vidíte, stalo sa. Čiže dúfam, že teraz boli vyhráme, ale nie skoro. Takže dúfam, že ináč neznášam, keď takto vyhraje bully, lebo potom keď získanú puk, no tak môžu mi dať zase gól, čo už neznášam. Ale zase naša obrana je kúsok blbšia, lebo ako vidíte, ja dorážky nemôžem dávať, lebo sú tu vždycky takí obrancovia, ako aj len teraz. Vidíte, Pittsburgh Penguins je dobrý v tom, v druhej strele. Proste keď prvá strela sa nepodarí, tak druhá už určite hej. A to je zase nevýhoda, keď hrám proti tomto tu týmu, lebo väčšinou sú oni v obrane a nemám šancu dať ďalšiu strelu do ich brany. Tým pádom nedáme gól. Takže sa pokúsime viac, ale toto bol trápny. To už je trápne také góly dávať. Škoda, že nemajú takú dobrú obranu, lebo ináč vidím, že je nedostatok ukladacieho priestoru, čože v prdeli. Takže dúfam, že ukladací priestor vydrží, dokým budem hrať, ale asi nie. Ja to skúsim prerušiť na tú druhú tretinu, tak polovičku druhej tretiny. Takže prosím, nejdujte ma, aby som to už skončil, takže zatiaľ. Takže som späť a ako vidíte, Washington Capitals mi dal ďalší gól. Strihol som to akorát vtedy, keď dali pekný gól od tyčky, sa to odrazilo od brvna, potom od ďalšej tyčky a bol to gól. Čiže wow, normálne, toto by bolo pekne natočiť, ale ja som to strihol, čiže už nie je cesty späť. Ale ako vidíte, stále vyhrávame, to je najpodstatnejšie a dúfam, že vám nebude vadiť, že nebudem hrať na offside ani na icingy, lebo ináč by tento tým už dávno prehral. Dúfam, že ináč vás tento zápas bude baviť. Ja som to musel prerušiť kvôli tomu, lebo mi ešte kamoš volal zase a vždycky ma otravuje, hlavne vždycky pri natáčaní. A hlavne ešte to, zase tyčka. A hlavne ešte to, lebo mi to kúsok sekalo, zase. A potom, bum, je to tam, 5-2, super. A hlavne mi to ešte sekalo kvôli tomu, lebo som vlastne natáčal a chcel som to strihnúť pri takej lepšej akcii, tak dneska sa nám už podarili 2 breaky, ale to som nestihol natočiť. Takže ja to zase strihnem kvôli tomu, lebo fakt mám malo kladecov priestoru a chcel by som natočiť aspoň dačo, ale krásna príležitosť. No, takže zase to strihnem. Takže som späť a už to viacej strihnem. Ale teraz bola pekná situácia. Ale keďže to zamrzlo, tak sa im to nepodarilo. Šli do útoku a ja som nemohol, lebo som bol zamrznutý, to bolo dosť trápne. Ale dali sme ich celkom a už vlastne nahrávam dosť dlho a keďže už končí tretia tretina, tak moc, ale rozhodol som sa tak, že bude odohraný s ďalším tímom, čiže jeden tím, čiže s týmto tímom vlastne pravdepodobne už vám poviem dopredu, že sme vyhrali, lebo jeden diel už mám natočený. Neviem, či sme ešte vyhrali, ale určite hej, lebo
ja som v tejto hre profík a viete, proste nie je to ťažká hra, ja som už veľakrát povedal. A čiže tak, ja asi budem hrať proti tým, čo sú zo spodu. Neviem, či to bude buď ten Dallas, alebo Detroit. Neviem, čo je zo spodu, fakt neviem, kto je pod nami, ale určite ten, kto vyhrá, no tak proti tomu určite pôjdeme logicky. A ja som získal puk, ale teraz je krásna situácia, bo nikto nie je pred branou, ale toto bola úplne lambravá prihrávka, tak chcem sa povedať. Takže ja to asi už ukončím. Vyhrali sme 6-2, to je najpodstatnejšie, ale ešte si necháme tento útok, ktorý dúfam, že nebude zlý. Tak to bolo dosť tesné. Ale vyhrali sme, krásna situácia. Čiže ak sa vám toto videjko páčilo, musím to rýchlo ukončiť, dajte like, pre prípade odber, napíšte nejaký komentár, čo sa vám v tejto hre páči, čo nie. Ja sa budem tešiť s vami do ďalšieho videa, tak čau.